Čaute pánové, aké sú prvé pocity pred štartom? Zmiešané, počasie nám mieša kartami, takže... Ale dobre, rýchlostky sú perfektné, budú rozmočené, ublatené. Budeme musieť zatlačiť na pedál, lebo bojujem s Paťom Maďarom o prvé miesto. Mám druhého spolujazca, lebo sa operovali na koleno, tak týmto pozdravujem. A myslím si, že si rozumieme s kolegom, už ho poznám dlhší čas. Viem, že jazdil spolujazca, robil Milanovi Úbkovi, takže sme zohratí. Okay, tak budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Renault Clio Sport a v ňom mokrá Latislav, a tu sa tak nebude takto mokrnýka. Takže mokrá Latislav a navigovaný od Ženášu Martinov. Ďakujem pekne, držíme palce, vidíme to tiež. Čau Láci, v tej prvej tuto vyzeralo, že ideš celkom peknú paľbu, držiavaš tempo? Ale kde zaostávame 5 sekúnd, myslím, za Patrikom v súčte dvoch jazd, teraz nevieme, mali sme trochu výlet mimo trať, takže budeme musieť zase dobiehať. Šmíka to veľmi. Že taktika do konca preteku je už len tlačiť? Budeme dokonca bojovať, nedáme mu to zadarmo, aj keď je dobrý jazdec. Držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne.
Láci, vítaj v cieli, skús hodnotiť dnešok, skús nejakým spôsobom zhodnotiť aj ten súboj o víťazstvo v triede. Tak, hodnotím to pozitívne, lebo prišli sme do cieľa celý živí, zdraví. Bol to veľmi ťažký súboj s Patrikom. Bili sme sa tam viac menej 3 rýchlostky asi, alebo 4 vyhral. V jednej sme boli v 10 sekundy, jednu som vyhral ja. Ale bolo to náročné z pohľadu trati. Trate boli rozmočené, hlavne Liptovské Sliače, samé bahno a povynášaného, takže mali sme tam aj nejaké krízovky. Potom sme ohli disk, museli sme prezúvať. Ako zvládli sme to a sme spokojní s výsledkom, ktorý máme, 3. miesto. Žiaľ, nevyšlo to na ten celkový úspech, na ten slovenský rally pohár. Bol Patrik rýchlejší, musím dať poklonu a gratulujem mu tým pádom, aj jeho spolujazkyni. A tak o rok sa uvidíme asi zase. No. Tak sme momentálne druhý v slovenskom rally pohári, absolútne druhý v triede, vicemajstri, takže spokojní sme aj s takým výsledkom a chvála Bohu, že sme celí, živí, zdraví v cieli všetci. Ten moment, kedy sa ti nepodarilo trafiť na Sliačoch, na ten mostík, myslíš, že už to bolo z nejakej premiéry snahy alebo nejaká premotivovanosť, možno nahnať nejaké sekundy? Ani nepremotivovanosť, nevšimol som si predtým, aký je nájazd, keď sme to išli z opačnej strany, aký je nájazd od tej zatačky, bolo tam dosť blata a som to trošku podcenil. A dlho sme o tej zatačke rozprávali, vedel som o nej, ale nejak som to podcenil, takže som to nedobrzil, pustil som to našťastie do pola a tam sme sa otočili, ale potom nás pomalili samozrejme ďalšou nehodou na trati, takže dostali sme pridelený čas, ktorý nám aj tak nepomohol, takže je to dobré tak, jak to je. A z tých dvoch tratí možno ktorá ti tak viac sedela? Určite tie lúčky, je to také rýchlejšie, do kopca, z kopca. Sliače poznám veľmi dobre, sú náročné, aj keď sú krátke, ale sú veľmi náročné, lebo je to úzka trať, je tam veľa namitého blata z tých polí, ale užil som si obidve rýchlostky, ale lúčky prevládajú, keď odpoviem k tejto otázke. Ok, tak gratulujeme, vítajte v cieli. Ďakujem veľmi pekne. Dobročenská posádka Laco Mokran a Matej Očenáš. Prosím, potlesk. To sú majstri slovenského rally pohára z roku 2021. V tomto ročníku im to asi nevyšlo, pretože skončili na 2. mieste. To je gesto od Laca Mokrana. Zatlieskame, ešte fotkáme fotografov, naozaj pre fotografov a už sa nám o chvíľku